Takže ľudia, čaute, ja vás vítam pri mojom novom videu a v tomto videu si zahráme Fortnite. Áno, určite tých hráčov takto zguľumetujeme, ako tuto náš Dodgeman. Áno, je to úplne očividné. A áno, máme novú Star Wars sezónu. No, môj locker sa prosunul presne o 4 Star Wars skiny, jednu buchtu s maslom a celkom v pohode crew skin. Toľko k lokru by som povedal. Nastavíme si túto peknú bábovku s maslom a hneď sa môžeme presunúť na hru. Do hry nám boli pridané Star Wars svetelné zbrane. Klasické zbrane boli z hry vlastne odstránené a vlastne máme teraz len Star Wars zbrane. Taktiež nám pridali svetelné meče, ktoré sú úplne broken. Určite mi napíšte do komentárov, ktorý je najlepší. Máme Jedisky, ktorý má powerku vlastne odhadzovať. Máme vlastne Imperiálny, ktorý má od vlastne Darth Vadera, ktorý má powerku ho proste hádzať a dáva to za 70 damage. A máme od pana Lorda Palpatina, vlastne kde môže strieľať typeček elektrinu. Ja si myslím, že šiel by som aj sem, ako môžeme skúsiť, ale bude tam dosť pravdepodobne padať veľa typkov, takže nebude to za kopírák, to bude kopírák, ne? Ty vole. Kamo, ja si tu musím emotiť, ty vole, lebo ja nechcem fakt dostať kopírák. Tak to ich úplne zničíme, že počkaj, ja to ešte skúsim rýchlo nájsť. Rýchlo to nájdi, rýchlo. Ne. Ok, skúsime. Ok, hudba, prestaň! Ne, skáč! Dobre. Vyskočili sme úspešne. Padáme dole aj s našou armádou stíhačiek. Škoda, že im nejde tiež zatvárať krídla ako na tom glideri, to si teraz môžeme ukázať. Pokiaľ už máte tento glider, čo asi máte, tak ľavým tlačítkom myši môžete vlastne takto otvárať tie krídla, aby sa otvorili, zatvorili. Tak poďme si hneď takto sem. Skúsime ísť na pazmu. Ale padá tu hodne typkov. Ale máme najlepší landing, to sme proste my. Ok, toto je hodne dobrá zbraň. Poď, dostane. Počkaj, skúsim ho. Ne. Zasran. Trochu mi to ešte seká, takže počkaj. To je stýpek. Doriti, počkaj. Môžem si dať minička, prosím. OK. OK, toto. Však to je to isté, Doriti. Cooked. OK, druhý. Ty, čo si to dovoľuješ? Oni si vôbec neuvedomujú, že čo si vôbec dovoľujú, akože. Oni sú úplne takí. Dík, epická čestka. Ďakujem. Ty, koky. Počkaj, to je ktoré? To je tá broxňa. Epická, kámo. No tak to nič, ty vado. Teda, nie nič. Úžasné. To je najlepšie. Kamo, tieto dve zbranie sú hodne broken. Pozor. Počkaj. Ja si toto budem musieť s niekým asi vybaviť. Tak asi nie. Ešte tu máme medkyťúra. A poďme. No. Počkaj, tu ten medailónik. Je. Som sa zľakol. Počkaj, takto si to tu môžeme zastavať. Aspoň sa tu zastávame aspoň z tejto strany. Kde? Áno. Hneď keď už začínate, tak choďte na ňu. A keď to hodí, tak choďte k nemu, aby sa vám to neopentilo. Takže to je taký menšia vychytávka. Ja hneď zdrhám.
Ja viem, že tam sú len NPCčka, ale ja sa bojím. Nie NPCčok, ale už tam proste príde typek. Kamo. To je dole typek. Tak poďme na ňo. Jo! Kamo, tak my sme borci! No, cooked. OK, zdráme. Ale dali sme ho, tá brokovnica je fakt broken. Ja teraz len proste potrebujem kamo zmiznúť. Hej, lebo nemáme veľa HP, potrebujem teraz chvíľu kľudu. Dúfam, že mi to typci doprajú. Potrebujem sa vyhealovať, hej. Musím sa aspoň obstávať, ale potrebujem teraz, takto sa dám za stromček. Krása. Supíš, púpiš, ešte shieldy. OK, nice. Tak, trošku si to usporiadame. Tak to by som to ja urobil, lebo brokovica. OK. OK, aspoň sme to zvládli. Máme kľúčo jedno. Aj tak on vyzeral celkom najčie, nebudem klamať. OK, tam je typek. Poď sem, ty. Doriti, som nechcel. To je na diaľku hodne dobré. Kam to čo používaš? Tak typek nevedel teda. Doriti. OK, cooked. Heal. Kamo, toto je strašne dramatické, ty vole. Teraz by sa mi hodil meč, nebudem klamať, vôbec nebudem klamať. Mini, alebo big aspoň, ne. Prejdeme to takto, lebo tam sa spawnuje light sword. Tak ideme tam teda. Tak toto prejdem, no. Ako toto tu je celkom dosť OP. Hej, a vlastne ten medailon, vidíte, robí, že keď sa vám prehraje, kam sa strašne pomaly prehrieva. Aj toto, no nechce sa mi to, ale proste keď sa to prehraje, tak sa vám to rýchlejšie, ako musí sa vám to potom, ako keby prebiť, poviem tomu prebiť, tak potom sa vám to rýchlejšie v úvodzovkách prebije. Počkaj, nie toto, nie. No, už sme v top 40-ke. Ja som ešte túto sezónu bohužiaľ nedal, ešte sa mi to nepodarilo, ale snažím sa o to. Už som, OK, tam je meč, tam je mečik. Inak keď si beriete ten meč a nejakí vychcanci na vás začnú strieľať, tak sa nebojte, pretože ste nesmrteľní. Lebo vy tam proste pôjdete do toho portálu a proste oni na vás začnú strieľať. Čo by to bolo proste? No začať strieľať môžu, ale keby vás zabili. OK, a vidíte? Teraz ja už som nesmrteľný, takže teraz keby do mňa začnú strieľať, tak ma nezabijú. Máme svetelný meč, čo je celkom fajn. Má paverku. Takže takto vyzerá vlastne, ako niekto ešte nevidel. A paverka tohto tunak je toto odhodzovanie, ako som vravel. On to odhodí len. Stromy sú tu proste nezničiteľné a dá sa cez ne bugnúť. Ale napríklad veľké stromy, keď dám, tak to sa mi urobí BUM! Proste ich to zničí na maderu, hej, takže je to celkom fajn. OK, 34. Tam je, no tak poď, ty, nerd. Neviem, prečo mal byť hneď nerd, ale proste je nerd, hej. Poď. Wow. Kámo. What? To je to isté? Počkaj, mi sa to mýli. To je 19, to nechcem. Fú, počkaj, teraz nemám veľa HP, teraz sa trošku bojím.
OK, ideme nájsť shieldy. Lebo, aspoň minička, lebo sa teraz bojím, teraz ani nikam nejdem. Teraz najlepšie, keby mi z tohto padli minička. Jo. Nice. Prosím, nech to je 19. Jo. Tak máme ju v modrej variante dokonca. A tam ešte by nám mohol padnúť Big Shield. Ako vidíte, mám level teda 25, čo je, neviem teraz, či to je dobré. Ja som to vedel. Čau. Ale nedostane fall, takže to je celkom trápne. Mohol som ho, ako chápeš. Si ma to nenapadlo, čiže. Počkaj, však tu je čestka. Poď, Big. Ale... No nič. Ty vole, úplne hovno. Ahoj. Yeah, boy. Doriti. Takzvané veľké hovno s makom. Poď, Doriti. OK, to sme... Wow. Počkaj. Sorry, ale musel som ísť na krysáka, sorry, bro. 11 blaster, čo to teraz je? Počkaj, ukáž. Asi to nebudem brať, ale potrebujem zasa nejaké, počkaj. Brokovnica? Však to máme, že? Nie, ale... Potrebujem zas toto, shieldy. Lebo nemám, takže... Hej, tu je jedno miničko. A tu máme ešte, takže si dáme 47 shieldov, no. Lepšie ako nič. Tak, 47 shieldov, moja matematika je úplne božská, ja viem. Nemusíte ma chváliť. Naozaj, nemusíte ma chváliť. Ale... Poďme si nájsť, kamo mne za celú hru nepadol ani jeden Big Shield. Čo mi ich padá toľko za hru, že neviem čo s tými Bigmi. Tak teraz, ako nech sa hanbí, kamo. Nejaký Big Shieldový kráľ mi to vôbec nechce dopriať, ty vole. Keď máme čestku, prosím, Big. Aspoň medkit, no. Poďme do It-Itu. Tu ozaj, pokiaľ o tom neviete, je secret miestnosť. Kde sú aj slurpy, takže pre nás by to bolo najlepšie. A aj to bude, kamo. Tieto káblíky tuto musíte spojiť. Ono to vystrelí. A vy sa môžete dostať sem. Zničíme, bum. Tung sahur. Tak, máme shieldy. Kde máme auto? Kámo, ne. Kámo, kde som nechal auto? Kámo, kukt. Kde som nechal auto, bro? Ne, tu. Dobre. Uberá to zatiaľ iba po jednom, takže sme celkom v chile. A poďme. Wow. Inak pokiaľ vás zaujíma Brawl Stars trochu, tak určite sa môžete ísť pozrieť na najnovšie videjko, ktoré vlastne bolo. Prvýkrát hrám Brawl Stars. Nehral som to tam prvý, ale na video takto som to tam hral prvý, tak prečo nie? Spavol sa Shogun, pokiaľ sa nemýlim, áno, spavol sa Island. Poďme, ja si radšej nechám toto tu, aby sme boli viac safe. A typek, kukt. Ok, musím ísť na krysáka. Boom! Nice. Šiel som proste na krysáka s mečíkom. Ale ten meč je fakt broken. Pokiaľ teda typek nemá nejakú masívnu zbraň.
proste nejakú hodne dobrú brokovnicu. Keď nemá, tak je to dobré, lebo môže ti dať headu a vieš, ak to dopadne potom, akože. Takže... Inak ľudia mi napíšte do komentárov, že či sa vám to niekedy v lobby, ako, viete ako to myslím, keď sa spawnite, vieš, na tom ostrove provizornom, kde čakáte na autobus, že či sa vám to ešte seká, lebo mne trochu niekedy, hej, no ani nie trochu, sa tam ani nemôžem riadne hýbať. Tak schválne mi napíšte, že či to máte tiež. Pozor, to je typek v stíhačke, kámo. Do tej stíhačky ja sa teraz s ním nejdem zaoberať, lebo, chápete? Ale keď uvidíte proste tú stíhačku pred sebou a ona vás nevidí, začnite ju spamovať, hej? Lebo ako ona nemá veľa hapok, ona má niečo tak ako toto SUV, wow. Niečo ako toto SUVčko. What? Kámo. Dobre, no. Môžete mi napísať, koľko z 10 hodnotíte túto sezónu. Ja za seba by som dal takých 7, solidných 7 z 10 možno. To si myslím, že je také celkom v pohode. Napíšte mi určite váš názor a ja si myslím, že to by z tohto videjka stačilo. A ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu. A čau, pekný deň všetkým.